Rokovanie poslancov Trnavského samosprávneho kraja začalo netradične. Pred samotným zasadnutím bola slávnostne odhalená busta slovenského národovca Ľudovita Štúra. Autorom umeleckého diela je sochár Martin Pala. Týmto spôsobom si pripomenuli 200 výročie narodenia Ľudovíta Štúra. Jeho busta bude odteraz umiestnená na úrade Trnavského samosprávneho kraja. Ľudovít Štúr patril k najväčším synom nášho národa, ale takisto bol veľkou súčasťou našich spoločných dejín s bratmi Maďarmi. Bol básnikom, spisovateľom, politikom, žurnalistom, presadzoval myšlienku sociálnej rovnosti bez ohľadu na etnický pôvod. Po slávnostnom akte sa už poslanci venovali pracovnej časti. Okrem iného sa hovorilo aj o budúcnosti Piešťanského letiska, ktorého najväčším akcionárom je vyšší územný celok. Zvyšné akcie vlastní štát a mesto Piešťany. Pravdou je, že letisko nie je v dobrej finančnej kondícii a na svoju prevádzku potrebuje poriadny balík financií. Napriek tomu o jeho zániku vraj nemôže byť ani reč. Pretože verím, že tá situácia sa v priebehu pár rokov zmení. My sme poskytli pomoc vo výške viac ako 1,5 milióna eur tomuto letisku. Táto pomoc bola odsúhlasená na kapitalizáciu. Minulý mesiac prebehla kapitalizácia, takže samosprávny kraj má trošku viacej percent ako mal. Podľa informácií, ktoré odzneli na zasadnutí, na mesačnú prevádzku letiska je potrebná suma 50 000 eur. Mne to nestačí, aby som chcel vedieť konkrétne, že rok 2014 a 2015, koľko stálo akcionárov údržba a prevádzkovanie tohto letiska. A na základe toho sa môžeme odraziť, ako bude u nás toto letisko super profitovať, alebo bude neustále v mínuse. Vypracovaný bol 10-ročný plán rozvoja letiska, ktorý by mal byť alfou a omegou pre získanie externých zdrojov financií. Je podmienkou na to, aby sme mohli čerpať pomoc, rozvojovú pomoc pre regionálne letiska v zmysle európskej legislatívy alebo smerníc. Jednoducho robíme všetko to, čo je treba robiť, aby letisko ostalo v prevádzke. Ja sa domnievam, že to nie je vôbec jednoduché a bude to ťažké, nech sa zlepší čokoľvek. Určite sú na to nástroje, o ktorých vlastne hovorí aj plán, ktorý spomínal pán predseda, ale završiť ho bude veľmi komplikované. Že záujem Piešťan je zachovať letisko. Je to aj po stránke historickej, pretože Piešťany ozaj, keď v tej najväčšej sláve boli a kúpele, zamestnávali raz toľko zamestnancov ako teraz a ľudia prichádzali vo väčšom počte do Piešťan liečiť sa, tak tie linky tu boli pravidelné. Piešťanské letisko má veľký potenciál, a to nielen svojou polohou. Je tak plnohodnotné ako každé iné medzinárodné letisko, či už v New Yorku alebo vo Viedni. Letisko je absolútne prevádzky schopné, bezpečné, dokáže prijímať lietadlá z mimošengenského priestoru. S rádiusom doletu 5 až 6 tisíc kilometrov ide len o to naozaj nájsť tých partnerov, ktorí budú ochotní robiť tú prevádzku na našom letisku, to znamená prepravovať osoby alebo kargo. Z úradu Trnavského samosprávneho kraja Stanislava Janegová.